Pomohli sme skrátka včera odsúhlasiť najdôležitejší zákon roka, ktorým bol rozpočet vlády Slovenskej republiky na rok 2024. Môže sa niekomu zdať, že rozpočet je antisociálny, ako to bolo avizované opozíciou, že skrátka nespĺňa parametre, ktorý by mal spĺňať a podobne. Myslím si, že v stave, v akom nám tu nahala predchádzajúca vláda, sekeru pomaly 24 miliárd, tento rozpočet by nebol podľa predstav žiadneho slovenského občana, pretože vychádzalo sa skutočne z tých konsolidačných schém, ktoré bolo potrebné urobiť. A môže takto hovoriť tu o akýchkoľvek predsavzatia, o akýchkoľvek plánoch. Keď vám tu bývalý hospodár zanechá po sebe spúšť, tak máte čo robiť. Skrátka, aby ste to dokázali nejakým spôsobom ustáť. Veľmi ma mrzí, že slovenská spoločnosť pristupuje k tomuto, že je to vina tejto vlády. Treba si však uvedomiť, že mali sme tu Matoviča, ktorý ľuďom bral rýchlovárne kanvice z úradov. Ženy sedeli v 15-stupňových zimách zababušené v svetroch. Takisto predali energie na burze pán Sulík a spol. A skrátka som mal niekedy pocit, že sa Slovensko najväčším dielom podieľa na financovanie ukrajinskej vojny. Mali ste to možnosť v plnom rozsahu vidieť. Dokonca tu bolo každému jasné, nám v samosprávach, keď sme mali problém dokonca ustáť verejné osvetlenie. Takže to len na oživenie mysle, keď sa tento rozpočet niekomu zdá antisociálny. Viete, boli sme obviňovaní z rozbíjania koalície alebo rôznych iných záležitostí. Práve sme utvrdili tým, že sme podporili v plnom rozsahu rozpočet, že my tí, ktorí niečo tu rozbíjame alebo nejakým spôsobom chceme zlikvidovať tých, s kým chceme spolupracovať, my tu na to skrátka nie sme. Ani vláda, ktorá tu je v zložení, nemusí pripadať každému ideálna. Zase na druhej strane si povedzme, ktorá vláda pre koho ideálna je. Vždy nájdete nejakých odporcov a vždy nájdete nejakých sympatizantov, ale myslím si, že to, čo tu vzniklo a čo sa snažíme stále podporovať, je tu to najlepšie, čo mohlo vzniknúť v rámci bývalých volieb a bývalého zoskupenia. Chcem sa z tohto miesta poďakovať premiérovi, pánovi Ficovi, za to, že si osvojil niektoré naše pripomienky v rámci rozpočtu. Dlho sme avizovali, že v rámci programu Národnej koalície Voda, pôda, les chceme pomôcť slovenskému vidieku a hlavne skupinám ľudí, ktoré sa dlhodobo, dá sa povedať, vyhýbali akékoľvek financie do ich organizácií, kde spoločne vlastne spravujú náš majetok štátu, pretože či sú to včely, či sú to ryby, či sú to poľovná zver, je to majetok nikoho a zároveň náš spoločný všetkých. Preto nesmierne ďakujeme, že sme mohli pomôcť konečne organizáciám ako Slovenskému rybárskemu zvozu, na ktoré nám bolo prisľúbené, že z Ministerstva životného prostredia pôjde 150 000 eur, pretože rádovo členská základňa činí nejakých 123 000 ľudí. Majú obrovské štruktúry po celom Slovensku. Takisto Slovenská poľovnícka komora 66 000 ľudí, spravuje 56 regionálnych a okresných organizácií a v neposlednom rade naši včelári, ktorí sa boria, dá sa povedať, s existenčnými problémami v rámci všetkých svojich organizácií. Ale veľmi nás napríklad potešilo aj to, že sme pomohli a pevne verím, že sa to aj zrealizuje, zachrániť biosférickú oblasť Poľany ako súčasť UNESCO, dedičstva našich predkov, pretože kostné lúky, ktoré by sa prestali obospodarovať v rámci biosférickej oblasti Poľany, by zanikli a tým pádom o to UNESCO status by sme na Poľane prišli. Tie lúky sa totižto iným spôsobom ako spásaním, respektíve ručným kosením ani obospodarovať nedajú. A máme tu hrozbu, ktorá nám bude všetkým jasná, keď sa nám zobudí ďalších 700 minimálne jedincov medveďa hnedého navyše na jar, pretože veľmi dobre vieme, že medvedice vrhajú v brlohoch a skrátka sme žiadali aj Ministerstvo životného prostredia, aby skutočne naplnilo tú požiadavku štátnej ochrany prírody, aby došlo k zazmluvneniu poľovníkov a užívateľov poľovných revírov ako dobrovoľných strážcov zásahového tímu a súčasťou vlastne, aby boli zásahového tímu, pretože rádovo 29 ľudí v rámci zásahových tímov túto hrozbu, ktorá tu bude, nijako nevyrieši v rámci svojho pôsobenia v regiónoch, lebo 29 ľudí na 1800 hlásení za pol roka je obrovské slabé množstvo. Takže pevne verím, že sa nám aj táto hrozba podarí tohto roku lepšie spracovať, lepšie zvrátiť a verím,
že to ministerstvo životného prostredia si skutočne vezme za svoje, že tá práca by mala byť v prvom rade odborná a nemalo by to len byť o prázdnych rečiach. A skutočne sme zástancami toho, aby Národná rada sa už stala miestom úctyhodným príjmania zákonov v rámci Slovenskej republiky, pomoci ľuďom a všetkého, čo s tým súvisí. Čiže naozaj tu stojíme, sme nápomocní, naďalej prebiehajú rokovanie s predsedom vlády ohľadom našej plnej súčinnosti. Vidíte, že tie dopady neznášanlivosti pána Andreja Danka s vládnou stranou Hlas SD. Máme tu problémy v navolení aj mediálnej rady do STVR a stále táto inštitúcia je z môjho pohľadu a myslím si z pohľadu aj mnohých občanov Slovenskej republiky nejakou dysfunkčnou a vidíme, že to programové vysielanie, aj to vysielanie v rámci televíznych novín je stále neobjektívne a je tam len jednostranný pohľad na slovenskú ekonomiku, čo je práve príčinou toho, že nie sme schopní tu pomaly za rok zvoliť mediálnu radu, ktorá by už spravila tu konečne verejnoprávnu televíziu, naozaj verejnoprávnu. My na svojich požiadavkách trváme, rokovanie s pánom premiérom stále prebiehajú, k tým sa vyjadrovať nebudeme, je to naša interná záležitosť a je aj na posúdení občanov Slovenskej republiky, že sme stále súčasní a súčinní vláde a vládnemu programu a to bol dôkaz aj toho, že sme prijali štátny rozpočet. Naše požiadavky sú jasné, z tých neustúpime, o čom svedčia naše kroky v slovenskom parlamente a myslím si, že už je tu naozaj spraviť tomu koniec.